Situácia u našich južných susedov znepokojuje celú Európu. Ich premiér nastúpil na cestu neliberálnej demokracie. Ako ďaleko chce v nastúpenom kurze pokračovať? Michal Havran diskutuje so svojimi hostiami na tému Čo sa deje v Maďarsku? S vedcom a psychiatrom Petrom Hunčíkom, Juliusom Horvátom z Centrálnej Európskej univerzity v Budapešti a Attilom Lovásom, riaditeľom Centra národnostného vysielania RTVS. Večera s Havranom. V útorok v noci na Dvojke.